Vieš, aký je optimálny čas tvojho silového tréningu? Povedzme, že hodinka je ideál. Hodinka silového tréningu je ideálny čas na to, aby sa hormón kortizol udržal v takých normálnych hodnotách. A ja nehovorím, že hodina 10 zomreš. Vysoký kortizol, koniec sveta. Nie. Ale hodinu a pol až 2 hodiny, nebodaj 2,5 hodiny. Už je to trošku kontraproduktívne k tomu, čo chceš na tom silovom tréningu. Väčšinou silový tréning robím preto, aby mi rastol nejaký sval. Po tých 2 hodinách už je ten kortizol naozaj veľmi vysoký, je to škoda. Chceli by sme ho zastaviť do hodinky, 10, skončiť ten tréning, dať si niečo ľahké jesť, aby naša hlava vedela, že hej, už je koniec, už je po všetkom, zvládli sme to. Lebo ako náhle už je ten kortizol vysoko, trvá to viac ako 1,5 hodiny alebo 2 hodín, už je veľmi vysoká pravdepodobnosť, že on si potiahne niečo aj zo svalu. To nechceme. Robíme všetko preto, aby sme ho tam nalepili. Sme vďační za každý 1 gram navyše, čo už z nejakého skúseného cvičiaceho sme radi za 0,1 grama navyše. Keď sme tam dodržali úplne všetky pravidlá, ktoré sme vždy dodržali, že sa nám tam nalepili 1 gram, nechcem tam dojsť o nič, takže keď ešte máš chuť niečo, tak choď si na nejaké ľahké kardio, žiadny extrém. Daj si ľahúčke kardio, drž sa v nejakých normálnych kardiozónach a spal si ešte nejakú tukovú zásobu. Ale silovo už do toho nechoď. Tam si chyť tú hodinku, nastav si tie správne váhy, aby si to do hodinky stihol, mal si reálne dosť, nie, že odchádzam a ešte by som tady vybuchal. Nie, odchádzaj tak, že si povieš, že wow, dal som to do hodiny, mám dosť, už ne. Presne s takým pocitom by si mal odísť. Snaž sa chytiť tie správne váhy, aby si to za tú hoďku stihol. Potom si keď šupne nejaké to kardiečko, miň nejaké tie tukové zásoby, potom sa dobre najedz, do pol hoďky si daj proťák a garantujem ti, že bude splnené všetko to, čo tvoje telo potrebuje, aby tam sa to 0,1 grama na teba nalepilo.